O tom, že slovenskí a ukrajinskí novinári majú k sebe blízko a chcú spolupracovať v cezhraničnej mediálnej oblasti, svedčí aj otvorenie novinárskeho rekreačného zariadenia v Monkovej doline pri Ždiari v Tatrách. Po vzájomnom rokovaní novinárov z oboch štátov tam zástupcovia syndikátu novinárov z ukrajinského Kieva a slovenského Prešova slávnostne umiestnili tabuľu na chatu. V slovenskom syndikáte novinárov robíme také odborné školenia a podobne, tak sme radi, že máme na to priestor. Verím, že ho využijeme a že budeme ich môcť robiť aj tu, v tejto krásnej prírode, v tejto krásnej chate. Práve tu budú môcť v budúcnosti novinári z oboch republik spoločne pripravovať cezhraničné projekty, viesť školenia a tak skvalitňovať svoju prácu na oboch stranách hranice. Odkrytie dla Nacionálnej spolky žurnalistov Ukrajiny, ako dla najvyššej médiá organizácie, Táto akcia je pre väčšiu organizáciu ukrajinských novinárov, ktorá má názov Národný zväz novinárov Ukrajiny, znamená dobrý rozvoj medzinárodnej spolupráce, je reálnym prejavom našich partnerských vzťahov so slovenskými kolegami. Je tu unikátna možnosť aj oddychnúť si, pretože si myslíme, že ukrajinskí novinári veľa pracujú a preto majú nárok na odpočinok, ale pritom je tu aj možnosť vysvetliť si aj skúsenosti, aj zvýšiť svoju profesionálnu úroveň. Pobyt v tomto rekreačnom stredisku zahŕňa aj vzdelávací prvok, teda možnosť zvýšiť novinársku profesionalitu. Chata novinárov poslúži nielen na stretnutia už existujúcich novinárov, ale predovšetkým na stretnutia nových partnerov. Ja думаю, що щодо доєднання це вже треба буде дивитись і нашим словацьким колегам із синдикату новинарів і Čo sa týka nových partnerov, tak myslím si, že v tomto smere budú pracovať aj naši slovenskí kolegovia. My ako Národný zväz novinárov Ukrajiny máme dobré vzťahy s Európskou federáciou novinárov a Medzinárodnou federáciou novinárov, taktiež veľmi dobré vzťahy máme s Poľskou asociáciou novinárov. Myslím si, že úloha všetkých novinárskych organizácií je rovnaká. Ochrana novinárskych práv a zvýšenie odbornej kvalifikácie. Veď svet sa mení, objavujú sa nové technológie, preto existuje stály dopyt na nové znalosti. Preto nás spája asi 90% záujmov, ktoré majú všetky organizácie. Myslím si, že budeme prezentovať tieto skúsenosti aj pred Európskou federáciou novinárov a Medzinárodnou federáciou novinárov. Принаймні ЦЖУ готова залучати і пропонувати партнерство Польській асоціації журналістів. Другою активітою був другий рочник новинарської рибачки з назвом «Удіця цез границю», де українські новинари позвали словенських колегів до виноградіва на Україні, де си могли змерати сили в лове риб на сукромному рибніку. Словенські новинари там обсадили друге а третє місто. Було то стретнуті в природі, де са навзаєм тіто новинари спознавали а комунікували.